Vítajte po pilotnej a nultej časti druhej série Prime Timeu znovu späť. A ja dnes cez výdobytky moderných technológií tu u nás vítam predsedu okresnej hasičskej ligy Sabinov, Davida Molčana. Čau. Ahojte priatelia všetci, vás srdečne pozdravujem. Aj keď v tejto kritickej situácii, ale verím, že tento rozhovor sa nám podarí a bude to fajn aj pre vás, aj pre mňa. A ešte predtým, ako začneme samotný rozhovor, tak by sme chceli takto spoločne pripomenúť tú zbierku pre rodinu Tomáša Javorského. Plagát môžete vidieť tu niekde vedľa mňa momentálne, ale kľudne kliknite na stránku na Facebook DHZ Spišský štvrtok, tam nájdete viac informácií. A teda keď môžete nejak pomôcť, tak pomôžte a myslím, že vám všetci budeme veľmi vďační. Takže ďakujeme a poďme teraz na ten samotný rozhovor. Takže David, my sme sa spoznali ešte niekedy pred mnoho rokmi, keď som zakladal vlastne hasičský šport a celý tento projekt. Odvtedy vlastne sa veľa vecí zmenilo aj u teba, vtedy si ešte nebol predsedom ligy. Takže čomu sa vtedy venoval a ako to celé vlastne začalo ty a hasičský šport dokopy? No tak máš pravdu, bolo to myslím, že niekedy v roku 2015, kedy sa vlastne celý portál Hasičský šport iba rozbiehal a vlastne tam sme mali nejakú dohodu ohľadom nejakých článkov zo súťaží, hlavne tu z východného Slovenska. V tom čase ja som v podstate nebol predsedom ligy, bolo to niekedy v apríli 2015, kedy sa liga ešte len rozbiehala svoj oficiálne prvý ročník. Vtedy som bol vlastne nepredsedom, ale tajomníkom lige. A čo ťa lákalo okrem tej športovej kariéry, k tej funkcionárskej keby? Tak ono je to ťažké, vieš, ja som celý čas mal nejakým spôsobom blízko k kontaktu s ľuďmi, nemal som problém nejaké veci vybavovať, riešiť taký, možno nejaké soft skills a tieto veci. A lákalo ma to, že vlastne som chcel pomôcť okresu a vlastne aj všetkým družstvám tu v okolí Sabinova, aby sa to nejakým spôsobom tie súťaže a všetko podvihlo na vyššiu úroveň, keďže možno na západnom Slovensku to už bolo viac rozvinuté, ja to nehovorím o Čechách, čiže možno nejaká taká snaha pomôcť a zlepšiť úroveň tu v okrese Sabinov. Mm-hmm. Takže ty si stal vlastne od začiatku úplne pri líge a zakladal si ju vlastne spoločne s inými ľuďmi ešte, asi keď si bol aj tajomníkom. Vieme, vlastne bolo to v roku 2014, čiže nejaký rok pred oficiálnym začiatkom ligy sme spolu s Marošom Porempom, terajším vlastne hlavným rozhodcom ligy a pánom Jozefom Šimoňákom zo Šarijských Michalian, ktorého často môžeme vydať aj na súťaže ako hlavného rozhodcu súťaže. Sme sa vlastne spojili a povedali sme si traja, že fakt treba, aby sme tú úroveň v Sabinovskom okrese dvihli a nejakým spôsobom vytvorili niečo nové, niečo progresívne, kde by sa mohli nielen organizátori, ale samozrejme aj súťažiaci, súťažné týmy ako keby posúvať vpred v tom hasičskom športe. Bola to trošku cesta taká zarúbaná, lebo na začiatku nebola veľmi vôľa zo strany okresného výboru vtedajšieho dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky tu v Sabinovskom okrese nejakým spôsobom podporiť náš nápad o vytvorení ligy, ale v podstate počas roka 2014 sme sa dopracovali k tomu, že nakoniec sme si schválili na prvom nultom, respektíve sneme schôdzi okresnej hasičskej ligy Sabinov smernicu, pravidlá. Takým spôsobom sme začali písať históriu tejto našej ligy. Mm-hmm. Takže vy ste vlastne ako keby v začiatku mali cieľ nejak to robiť spoločne s DPO alebo pod nejak hlavičku ako okresnú ligu? Alebo pretože takto ten názov okresná hasičská liga napovedá, že ja si predstavím hneď ako takú okresnú ligu z čias dávno minulých a nejak proste si predstavím nejaké predsudky, takže že vybrať našim divákom a poslucháčom toto, ako to vlastne funguje u vás. Tak samozrejme, my sme chceli, aby nás okresný výbor a vlastne DPOčka v Sabinove akceptovala ako ligu, ktorá bude samostatne fungovať pri dobrovoľnej požiarnej ochrane. Čiže chceli sme mať vlastné pravidlá, vlastné smernice a riadiť sa nimi. Hlavne sme chceli behať na športové hadice, chceli sme mať pevný štart, chceli sme mať tvrdé terče a vlastných rozhodcov vyškolených na naše pravidlá. To zo začiatku bol problém,
u nich akceptovať, ale v podstate podarilo sa nám to. Nejakým spôsobom nás akceptujú. A to, že ten názov môže vyvolávať predsudky, to je fajn, ale myslím, že za nás hovoria vlastne výsledky súťaží a vlastne kvalita tých tratí, možno nových. A samozrejme, snažíme sa to robiť aj takým spôsobom, aby sme tie súťaže pojali ako kultúrno-spoločenské akcie. Čiže snažíme sa na tých súťažiach priniesť aj iné ako športové aktivity, napríklad nejaké skakacie na fukovacie hrady pre deti, možno nejakú cukrovú vatu, alebo úplne také maličkosti, ktoré z daných súťaží vytvárajú akoby tie kultúrno-spoločenské akcie a aktivity, kde môžu prísť na tú súťaž, mladé rodiny s deťmi, majú možno detičky postarané, čiže možno to je také gro, aby sa všetci ľudia, ktorí aj prídu, aj diváci, cítili na tej súťaži príjemne a dobre. A momentálne vy vlastne v lige zastrešujete ako keby viac ako jeden okres. Je to, ja som sa pozeral, už si presne môžem tam koľko, ale že proste máte tam jednak dosť kvalitné týmy, o čom hovoria aj výsledné časy proste na jednotých kolách a celkovo výsledky v lige. A jednak aj zastrešujete dosť veľkú oblasť, tak či si myslíš, že či ste rozmýšľali niekedy nad tým, že by ste možno zmenili názov, alebo proste či by ste ten celkový marketing nejak urobili úplne inak? Tak a možno preto sme ten názov zmeniť nechceli, aby sme ten pohľad ľudí možno trošku vyvrátili a tie predsudky, lebo začínali sme v podstate s družstvami z nášho okresu, z okresu Sabinov, no postupne sa k nám pridávali družstva z okresu Prešov, z okresu Bardejov, teraz Stará Ľubovňa, možno nejakým spôsobom Levoča alebo iné okresy sa možno pridajú v ďalších rokoch alebo možno v tomto ročníku. Je ťažké povedať, ale možno je to spôsobené tým, že išli sme si svojou cestou, snažili sme sa každým rokom priniesť do ligy niečo nové, nejak to skvalitniť, vylepšiť. A možno preto sme zasiahli aj družstva z iných okresov s myšlienkou, aby sa k nám pridali. Čiže ja som veľmi rád za to, že sa k nám pridali družstva ako napríklad Hermanovce alebo Plavnica zo Staroľubovianskeho okresu, kde možno ten šport nie je tak výrazne rozvinutý ako tu alebo niekde v Prešovskom, Košickom okrese. Čiže za to som rád a určite o zmene názvu neuvažujeme. Sme radi, že sa voláme Okresná cícka liga Sabinov a že možno takým spôsobom trošku vyvraciame tie predsudky o okresných a cíckych ligách. Jak aj sme vlastne spomenuli tie týmy a že zaberáte to väčšie územie ako jeden okres, čím si vlastne vysvetľuješ, že aj keď na východe je viacero líg a veľa kvalitných, hneď vedľa vás sú vlastne z oboch strán dve a veľmi kvalitné ako z toho celoslovenského meritka, tak čím si vysvetľuješ vlastne, že tie týmy aj napriek tomu dokážete nejak zlákať a proste, že behajú vo vašej lige? Neviem, my sa stále riadíme heslom aj vo výbore, že aj takým hashtagom sa prezentujeme vlastne na sociálnych sieťach, že OHLSB Family, a snažíme sa fakt tú peknú atmosféru na súťaž dodržiavať nejakým spôsobom, aby sme sa cítili fajn, aby medzi nami boli, medzi všetkými družstvami, také priateľské, až rodinné vzťahy. Fakt, možno toto a samozrejme kvalita trati, kvalita súťaží a celkovo pripravenosť a servis okolo ligy, či už výsledkovi, alebo vlastne oceňovanie tých družstiev na záverečnom kole na finále okresnej asickej ligy Sabinov každoročne. Takže, neviem, možno je to otázka skôr na týmy, ale ja verím, že družstva k nám prichádzajú preto, lebo sa u nás cítia dobre a majú kvalitné trate a kvalitu v lige, čiže majú kvalitnú konkurenciu, čiže ja verím, že tie družstva k nám prichádzajú preto. Ty si spomenul teraz aj to oceňovanie a tých sponzorov. Ja viem, že vy ako minimálne na finále máte proste tie ceny veľmi bohaté a to oceňovanie, na tom si dávate fakt záležať a spolupracujete s veľkým množstvom sponzorov. Čím si ty vlastne vysvetľuješ, že dokážete osloviť aj túto sféru a čo by si odporučil možno iným ligám, ktoré nejak buď majú problém alebo proste nevedia nejak prilákať týchto sponzorov? Takže či by si im vedel niečo odporučiť, ako si zakladať vlastne na tom, že by si niečo vedel aj vrátiť tým sponzorom, ak ti niečo dajú? Tak my sa každoročne vo výbore snažíme počas celého roka pracovať s tými sponzormi vlastne.
Je to založené skôr na tom, že od začiatku s nami ťahajú naši partneri, dá sa povedať hlavní, ktorí každoročne nás podporujú v akejkoľvek situácii, za čo sme naozaj veľmi radi. A tu treba povedať, že naozaj veľké ďakujem týmto ľuďom, lebo sú s nami od začiatku, keď sme nevedeli, že či nejaké pokračovania budú tej ligy, či vôbec to má zmysel robiť, ale časom sa ukázalo, že áno. Tých sponzorov je samozrejme v dnešnej situácii ťažko zohnať, ale ak si zoberieme, že družstva prichádzajú do ligy a chcú tým nám preukážu nejakú svoju vernosť, tak my sa snažíme vo výbore im to na oplátku vrátiť tým, že ich v podstate na záverečnom kole oceníme nejakými peknými cenami. Nejde tu stále o peniaze, ale možno aj o takú kamarátskú výpomoc niekedy, kedy oslovujeme našich známych priateľov, možno rodinných príslušníkov z lokálnych firiem, kedy nám možno nevedia dať nejaké závratné veľké sumy, ale každou troškou sa dá prispieť nejakému možno kompenznému vyvrcholeniu a k tým pekným cenám na finále. Samozrejme, nesmieme vynechať firmy, ktoré fakt sa nám snažia celoročne vrácať našu ako keby kúpnu silu, ktorú máme, hej. Čiže družstva nakupujú od nich materiál hasičský a tie firmy nám vlastne na oplátku niečo poskytnú na finále. Čiže my sa snažíme družstvám čo najlepšie ceny zabezpečiť na to finále, aby vedeli, že na nich myslíme počas celého roka. Nielen vtedy, keď potrebujeme ako keby pritiahnuť družstva do ligy a aby zaplatili členský príspevok, ale vlastne na oplátku im vrátiť všetko a možno aj dvakrát viac na finále v hodnote tých cien. Vy ako liga celkom aktívne komunikujete na sociálnych sieťach a hlavne teraz v poslednej dobe ten Instagram celkom aktívne využívate. Myslím si, že je pre takú organizáciu, ktorá vlastne zastrešuje nejaký počet ľudí, toto v dnešnej dobe dôležité a koľko ľudí sa vám prípadne stará o tieto záležitosti? Tak ja ako v podstate ITčkár si myslím, že v dnešnej dobe sú sociálne siete a ten kontakt prostredníctvom sociálnych sietí a webu a týchto vecí je určite veľmi dôležitý. Nielen z pohľadu toho, aby vlastne družstva mali ten výsledkový servis a všetky možné vydobytky modernej techniky ako online výsledky počas súťaže na internete, na stránke ligy, za čo musím veľmi pekne poďakovať Dominikovi Šimovi, ktorým spolupracujeme, ale určite aj nejakým spôsobom približiť aj ostatným ľuďom prostredníctvom sociálnych sietí ten náš hasičský život. Nie je to stále len o súťažení, je to aj o iných aktivitách a ja som veľmi rád, že sa nám o tento Instagram stará Peťa Kandrová, za čo tiež musím vysloviť veľké ďakujem, lebo zohrala si a z môjho pohľadu to robí naozaj veľmi dobre. Z času na čas je na súťažiach pomáhajú baby z Brezovice alebo z Lúčky, kedy pridávajú nejakým spôsobom tie storky alebo nejaké fotky na Instagram počas súťaže, čo je za mňa fakt naozaj veľmi pekné, keď sa niekto nemôže zúčastniť súťaže, tak takto interaktívne si vie pozrieť nejakým spôsobom také highlighty z tej súťaže. Takže v podstate stará sa nám o ten Instagram jeden človek, Peťa, a myslím, že je to ide naozaj veľmi dobre. Vy v líge máte ešte jednu takú zvláštnosť alebo zaujímavosť, ktorú inde nie je možné úplne nájsť. Vy organizujete okrem tej normálnej súťaže ligovej ešte jednu. Tak skús popísať, o čo ide a ako vlastne vznikol tento nápad a o čo v tej súťaži ide. Tak áno, je to naša taká malá špecialitka. Volá sa to o pohár Mareka Sedláka za najvyrovnanejšie výkony. Je to vlastne súťaž, na ktorej sme sa dopracovali vlastne s Martinom Raslavským z DHZ Lučka, kde pri nejakej debate sme prišli na to, že poďme vyskúšať niečo také, ako býva napríklad pri cyklistických pretekoch Tour de France, kedy sa čas jednotlivým súťažiacím spočítavajú. Čiže nezáleží, že vyhráš jednu súťaž, ale aký čas dosiahneš. A na konci ligového ročníka vlastne spočítame časy útokov všetkým družstvám a vyjde z toho poradie. Tu je pekné na tom to, že kľudne sa môže stať, že tie najlepšie týmy, ktoré dosahujú najlepšie časy, sa im na súťažiach veľakrát stáva, že v
tom najväčšom napätí napríklad strelí hadica alebo majú nejaké technické problémy, keď dostanú MPčko, čo znamená v našom hodnotení poháru Mareka Sedláka, že je to 60 sekúnd. Ale družstva, ktoré dávajú stabilne napríklad 15-ky, 16-ky a nepatria možno k top tímom v lige, sa môžu dostať na vrchol tohto hodnotenia akoby celkového z pohľadu času v lige a tým pádom to môže byť zaujímavé aj pre ostatné družstva. Takže tento nápad je veľmi pekný a ja som rád, že sme v podstate aj s pomocou Mareka Sedláka, ktorý dodal putovné poháre, ktoré sa odozdávajú každý rok, takúto aktivitu rozbehli. Je to zaujímavé presne aj pre také možno družstva, ktoré nesúťažia o tú špicu v lige, ale toto je taká pekná motivácia. Aké sú tvoje nejaké osobné ciele ako v pozícii predsedu ligy? Máš nejaké ambície alebo s čím si prišiel do pozície predsedu, čo si chcel vlastne zmeniť, zlepšiť alebo aké máš ciele ako predseda ligy do budúcna? Tak určite udržiavať tú kvalitu a každým rokom možno prinášať niečo nové, nejaký nový nápad a týmto aj posúvať ligu ďalej, skvalitňovať ju. Určite minimálne na také úrovni ako doteraz udržať kvalitu súťaží a samozrejme udržiavať priateľstva a možno taký maličký cieľ, keby sa podarilo niekomu z ligy uspieť na napríklad Super Pohári Slovenskom, to by bolo také veľmi pekné zadosťučinenie za tú možno prácu a za to celé. Si načrtol vlastne ten Super Pohár, to bola jedna otázka z Instagramu, kde sa náš alebo aj váš fanúšik pýtal, že vlastne čím si vysvetľuješ to, že tým z okresnej hasičskej ligy Sabinov ešte nejak sa nepresadil na tom slovenskom superpohári a či si myslíš, že sa to nejak v blízkej budúcnosti zmení? Tak ja verím, že sa to zmení. Prečo to tak bolo? Tak jednoduchá odpoveď, lebo boli tam proste týmy, ktoré boli lepšie a v ten deň sa im to podarilo, ten útok požiarny lepšie ako našim družstvám, ale verím to z takého možno celkového hľadiska z pohľadu východného Slovenska. Celkovo je ako keby taký maličký problém družstvám z východného Slovenska sa presadiť v konkurencii na slovenskom superpohári. Čím to je spôsobené, neviem, možno nastavením nejakej mysle, lebo neverím tomu, že to je spôsobené tým, že beháme horšie, že máme zlé výsledky, zlé časy a možno takým vyspelým zmyšľaním, alebo neviem, možno taktika, alebo je to ťažko povedať, lebo každé družstvo je inak na tom, čo sa týka tréningov, inak príprava, všetko, ale samozrejme každý, keď ide na ten super pohár, tak sa snaží pripraviť čo najlepšie a tam už len fakt možno psychika tých súťaží a možno súťažiacich, psychika tých súťažiacich a vlastne možno toto je ten najväčší problém. Ťažko povedať, ale verím, že sa to v blízkej budúcnosti zmení a možno aj z našej ligy niekto vystrelí, ktorý urobí dieru aj vlastne na slovenskom superpohári. Mm. Ty aj beháš momentálne za nejaký tým popri tom, ako vedieš ligu? Áno, ja som vlastne v podstate od začiatku mojej ako keby hasičskej kariéry, ktorá sa začínala niekedy okolo roku 2007, to si presne nepamätám, v DHZ Milpoš, kde som začínal ako dorastenec, tam som bol vlastne do roku 2015. Potom som sa presunul k chlapcom z Raslavíc a Krivan a v podstate od roku 2017, tuším, som v partii chlapcov zo Zubských Pekľan, kde sa cítim naozaj veľmi dobre. Priarím ma medzi seba ako keby brata, lebo stále my sa nazývame, že sme jedna rodina. Jeden tým, jedno srdce a jeden cieľ, to je naše motto a myslím, že to nás vystihuje a teraz aktuálne súťažím s chlapcami zo Zolských Pekľan. A máš ty alebo s týmom nejakú osobnú ambíciu, čo by si chceli dosiahnuť? Tak ja stále dúfam, že možno sa nám ešte raz podarí vyhrať ligu alebo možno sa presadiť na nejaké väčšie súťaži, možno tu na východe Slovenska, na tom finále východoslovenských hasičských líg alebo nejaký pekný výsledok možno na slovenskom superpohári. Ako vnímaš ty vlastne momentálnu situáciu a ako to podľa teba sa nejak vykryštalizuje, prípadne či máš nejaké informácie? Viem, že prebehlo nejaké stretnutie zástupcov tých najväčších líg. Podľa mojich informácií si bol
jeho súčasťou a či vieš nejak predpokladať, ako vaša liga bude vyzerať tento rok, keďže tá situácia nie je ideálna ani ľahká, takže či by si mohol nejak približiť toto, ako to vidíš? Tak dnešná situácia je veľmi zložitá, lebo v podstate každý deň máme nové informácie a nové veci sa k nám dostávajú z médií a vlastne všetko závisí od toho, aké opatrenia príjme vláda Slovenskej republiky. Čiže nie je veľmi jasné, ako bude vyzerať nasledujúci ročník. Práve o tom sme sa bavili na nejakom tom stretnutí zástupcov líg, kde možno neboli všetci, ale ja verím, že postupom času tam naberieme zástupcov všetkých klasických líg. A tam vlastne sme diskutovali iba o tom, ako každý vidí túto situáciu. A možno sme sa všetci zhodli na tom, že pravdepodobne tie hasičské súťaže a celkovo kultúrno-spoločenské aktivity na Slovensku budú pravdepodobne medzi poslednými vecami, ktoré sa na Slovensku povolia organizovať. Čiže je veľmi zložité v tejto situácii a v tejto chvíli rozprávať, či liga začne načas. Pravdepodobne nie. Či začne vôbec, to dúfam, že začne, ale teraz to naozaj nedokáže nikto akoby predpovedať, lebo situácia je veľmi, veľmi ťažká, veľmi zložitá a fakt musíme postupovať podľa nariadení vlády a v tejto situácii fakt nevieme. My samozrejme aj z nášho pohľadu, z pohľadu výboru okresnej hasičskej ligy Sabinov, v každom prípade v najbližších dňoch budeme kontaktovať organizátorov našich ligových kôl a budeme s nimi dohadovať, lebo stáva sa, že aj v samosprávach starostovia, respektíve primátori miest a obcí rušia alebo prijímajú všeobecné záväzné nariadenia pre obce a mesta, kde zakazujú vlastne konanie akýchkoľvek kultúrno-spoločenských aktivít na pôde obcí a miest. Čiže aj to môže narušiť plány nášho ligového kalendára, ale verím, že nejakým spôsobom dojdeme k spoločnému riešeniu, samozrejme aj za pomoci nejakého spoločného vnímania tejto situácie s ostatnými predsedami okresných a vlastne celkovo líg na Slovensku. Mm-hmm. Tak to je... Takže situácia je zlá, ale verím, že sa to vylepší a dúfam, že čoskoro sa spoločne stretneme na pekných hasičských súťažiach. Tak to dúfam tiež, pretože my inak tiež ako keby nebudeme mať čo žrať, keď nebudú súťaže, tak maximálne môžeme točiť nejak takto cez internet, to je všetko, čo asi dokážeme v momentálnej situácii, takže ak sa to zlepší, bude to len cesta k lepšiemu. Čo sa týka ešte takých vecí, ty si napríklad dosť taký aktívny v takých všetkých veciach okolo hasičského športu, čo sa deje a minulý rok sa pamätám, že niekedy v takýto čas, sa mi zdá, že to bolo, sa veľmi riešilo na Slovensku to, že bol nejaký nápad zo strany DPO, čo teda bolo prezentované takto, čo som sa aj dozvedel, takže bola ambícia nejak postupne zjednotiť pravidla hasičských líg na Slovensku a priniesť tomu proste nejakú jednotnú tvár. Ty si bol členom toho prípravného výboru, ak mám správne informácie. Ako to ty vidíš, ako to prebehlo? Ja som sa o tom bavil s viacerými ľuďmi, aj na iných rozhovoroch. Takže čo si myslíš ty? Akože bolo to dobre odprezentované, odkomunikované, prečo to skončilo, alebo ako to postupuje, či vôbec nejak? Tak áno, máš pravdu, bol som v podstate zvoleným členom prípravného výboru, ktorý mal riešiť nejaké otázky, ale musím ťa trošku poupraviť, nebolo to len o zjednocovaní pravidel líg, bolo to v podstate stretnutie zástupcov všetkých líg a všetkých odvetví hasičského športu, čiže nie len požiarného útoku, ale boli tam zastupcovia či už 60-tok, stovky, veže. Boli tam zastupcovia samozrejme reprezentácie, reprezentačných družstiev, ako napríklad tréneri. A samozrejme boli tam aj zastupcovia hasičského záchranného zboru. To stretnutie bolo v podstate takým prvým nástrelom k ďalšej aktivite, ktorá sa mala vyvíjať ďalej. Bolo tam rozprávané veľa o zjednocovaní možno nejakých pravidel v hasičských ligách, ale skôr o nejakom zjednotení všetkých líg do ako keby z nejakého zväzu hasičského športu, ktorý by sa zaregistroval na ministerstve vedy, výskumy a športu Slovenskej republiky, kde by po nejakom čase sme mohli byť zaregistrovaní ako oficiálny šport. Boli tam
nejaké veci, ktoré sa preberali ohľadom reprezentácie, možno nejakých výberov a takýchto vecí. Bohužiaľ, bol to dobrý nápad, ale po odsúhlasení vlastne prípravného výboru bola karta na strane dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorá mala vlastne tých zástupcov zvolať a nejakým spôsobom začať s nimi spolupracovať a na vytváranie nejakého uceleného konceptu, ktorý by sa vlastne možno predostrel ďalej, ako by fungoval hasičský šport, čo sa týka všetkých disciplín hasičského športu, ako by fungovali reprezentácie, ako by mohli byť zjednocované ligy, možno nejakým spôsobom v pravidlách, ale hlavne možno nejakým spôsobom financovanie toho celého všetkého. Ale bohužiaľ, ku takému stretnutiu neprišlo do dnešného dňa, takže je to v podstate na mŕtvom bode a nikto nevie, čo ďalej. Hej. Takže ani ja sám neviem povedať, ako to ďalej bude postupovať, ale každopádne karta je na strane dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorá mala zvolať vlastne všetkých členov toho prípravného výboru a do dnešného dňa sa tak nestalo. Ja som sa vlastne bavil o týchto veciach s Marekom Šebestom, s Ľubom Kamenickým ako predsedom Slovensko-Moravskej jazyckej ligy. Obidvaja mi vlastne potvrdili toto, čo si povedal teraz ty, takže odpoveď vaša je takmer totožná. Potom som sa bavil s pánom prezidentom dobrovoľnej požiarnej ochrany a on zase tvrdil, že to nie je úplne v jeho kompetencii, ale že proste sa posnaží nejak to aktivovať alebo nejak znovu naštartovať. Zatiaľ sa nič neudialo, tak ja tiež ako v mene hasičského športu dúfam, že sa to niekam pohne, pretože toto je jediná cesta podľa mňa, ako ten šport nejak nakopnúť aj čo sa financií týka, pretože tých peňazí nie je veľa a keby to nepodporoval ten súkromný sektor, ktorý teraz nie je na tom veľmi dobré a do budúcich rokov nikto nevie, ako to bude vyzerať, tak toto by momentálnej situácii fakt pomohlo a je smutné, že sa toto teraz tak neurobilo, pretože úplne inak by sa hasičský šport mohol vyvíjať ako celok, ako čo sa týka reprezentácií, mládeže, proste všetkých disciplín, nielen požiarného útoku. Takže ja tiež dúfam, že sa to niekam pohne, pretože je to určite dobrý nápad, bolo to dobre začaté, akurát skončilo to v mŕtvom bode a podľa mňa netreba tomu veľa, aby to pokračovalo, takže asi tak. Presne tak hovoríš, presne tak ako hovoríš, v podstate tu ide o to zvolať nejakým spôsobom tých zástupcov, ktorí boli zvolení za každé odvetvie športu a za každý región možno a nejakým spôsobom dať sa dokopy a začať diskutovať, lebo určite to je pek na dlhú trať, nie je to vec, ktorá sa dá vyriešiť jedným stretnutím, ani dvomi, tromi, určite je na to potrebných viacero. Samozrejme veľká byrokracia a veci spojené s tým, ale ja stále dúfam a verím, že nejakým spôsobom sa podarí túto myšlienku znova oživiť a vlastne pokračovať ďalej v tom, čo vlastne bolo nakopnuté na tom prvom stretnutí. Teraz by som mal takú otázku aj, čo sa Instagramu týka, ja som to spojil nejak s takou mojou otázkou, že na Slovensku vlastne zastretávame raz do roka na superpohári všetky ligy a nejak proste súťažíme v jeden deň, ale súťažia tam zástupcovia líg, tí víťazi a tí najlepší, je to proste o jednom dni a komu vyjde, tomu to vyjde a komu nie, tak bohužiaľ. Myslíš, že by na Slovensku mohol existovať nejaký iný projekt, čo sa týka takého celoslovenského pôsobenia, ako dobre, v Česku je Extraliga Českej republiky, nenazývajme to na Slovensku pre istotu Extraligou, pretože niečo takéto už bolo a úplne sa to nevyvíjalo tak, ako by ľudia čakali. Názov to môže mať hociaký, je to úplne jedno, ale či si myslíš, že proste na Slovensku je šanca, že by mohlo niečo existovať také na úrovni superpohára, len že by to nebolo o jednom kole, ale napríklad o viacerých, kde by to bola taká nejaká celoslovenská liga? Tak ja si myslím, že vždy, keď sa hľadajú cesty, tak aj cesta k tomu sa dá nájsť. Samozrejme je k tomu potrebný možno nejaký tým ľudí, ktorý si sadne, ktorý sa bude vedieť dohodnúť na podmienkach a nejakých spoločných krokoch. Tiež to nie je záležitosť pár dní, ale je to na dlhšie plánovanie určite, lebo nie je to jednoduché spojiť vlastne celé Slovensko a nejakým spôsobom vytvoriť dohodu, kde by sa nenarušil chod tých klasických líg, ktoré sú tu zabehnuté, niečím spoločným. Čiže tam samozrejme v tomto smere tu príde otázka,
aké pravidla by to malo, kde by sa to behalo, akým štýlom, koľko tímov by sa do toho vlastne zapojilo, keďže by to bolo pôsobnosť pravdepodobne na celom Slovensku a tým pádom s tým prichádza otázka financií. Hej. Cestovať, koľkokrát, kde, aké dlhé tráte, aby to nenarušilo program League, ale zároveň, aby to družstva vedeli zvládnuť finančne. Je tam veľa otáznikov, ale ja si myslím, že myšlienka do budúcna je to správna. Určite by sme sa mali spájať nejakým spôsobom, lebo na Slovensku, povedzme si na rovinu, veľmi veľa lík a možno aj na malom území stojí za myšlienku nejakým spôsobom sa možno stretnúť a porozprávať o tom, ale ako vravím, je potrebná spoločná dohoda, dobrý tým ľudí, ktorí pôjde za tým cieľom vytvoriť niečo podobné a ja verím, že aj toto sa môže dotiahnuť do celkom pekného a úspešného konca. Tak teraz má možno viacero ľudí viac času ako predtým, možno aj takéto nápady vzniknú v niekoho hlave a nejak to začne. A ja ti ďakujem teda za rozhovor, vyčerpal som všetky otázky, ktoré som mal pripravené na teba. Robo, ďakujem pekne aj tebe za pozvanie do tejto relácie a som rád, že som sa aj takýmto spôsobom mohol prihovoriť všetkým nám hasičom, ale aj nehasičom, ktorí to budú pozerať a verím, že čoskoro sa spolu stretneme na nejakej tej peknej hasičskej súťaži. Takže dúfam, že sa tebe aj líge bude dariť minimálne tak ako doteraz, ak nie lepšie. A dúfam, že sa stretneme teda čoskoro niekde na nejakej súťaži, aby to už bude znak toho, že sa situácia určite zlepšila. Takže ďakujem ti ešte raz. Vám ďakujem, že ste sledovali tento diel. Nezabudnite dať odber, like, jednak aj na sociálne siete Okresnej hasičskej ligy Sabinov, jednak na Facebooku, na Instagrame. Takéto tričko nájdete na našom e-shope hasičskysport.sk. Sledujte nás, o týždeň prídeme znova, s novou časťou a zatiaľ sa majte. Čau. Čaute, majte sa pekne.